Mohli urobiť tlak, 4-4 tu hrali. Vyrovania je naspäť stresnej lavice a následne obrovská príležitosť pred Sorgoňou, ktorá prináša gól. Hoci nie z využitej presilovej hry, ale z pokračujúceho tlaku sa dokázal pred bránkoviskom presadiť Tomáš Hrnka. Hrnka to dokázal len tak ťuknúť pomedzi roztiahnuté betóny Filipa Suráka. Predtým tam zvládol veľmi dôležitý fyzický súboj s Adamom Žiakom. Tak v tomto prípade mal aj návrh oproti Adamovi, to treba uznať fyzicky. Gil to ešte dokázal vyšperkovať prihrávkou na Samuela Bučeka, ktorý sa ocitol v pozícii, aké premieňať vie. Nitra vyhráva 2,5 minúty pred koncom prvej tretiny 2-0. Prepáč, tam to môžeme vidieť, Braňom Rapač ho stráži, ale jednoducho teraz sa musel presunúť. A Buček výborným pohybom si našiel tú ulicu na tú prihrávku a Gil mu to krásne naservíroval a samozrejme krásna strela Bučeka. Gil získal puk, prihráva Bučekovi, ale ten nebol rozbehnutý. Takže Poliaky dokázali Spišianci zastaviť Samuela Bučeka. Ten Balách, či oni striedať, alebo ostať na ľadovej ploche. A Juraj Balách teraz vyslal projektil zo svojej hokejky, po ktorom sa sami aj Tokalil iba obzrel. Domáce tribúny prvý raz v rámci dnešného duelu jasajú. Juraj Balách im na to dal patričný dôvod, napriek tomu, že to rozhodne nie je muž, ktorý by tých gólov kopil nejak extrémne veľa, ale ak to takto trápi, tak sami aj Tokalil si nemôže nič vyčítať. Áno, tak to nebol za neho gól, bola to fantastická strela Jura Baláka. A neviem, či sa udelo nejaká scéna za pekný gól, ale určite by to jeden z kandidátov. S Grochom, Jackson odtiaľ dostal puk a snažil sa prihrať okolo Balacha a následne to Patrick Newell jednoducho vyskúšal na bližšiu žrť a našiel tam nepripravené miestečko Filipa Suráka. Nitra opäť vyhráva o 2 góly. Myslím, že tam prišiel aj jemný teč braniaceho hráča, Grocha tuším. Lebo to dával správne hokejku do puku. Vlastne vyhol Bačovi a následne nachádza Burgessa. Tomu puk odskočil z Čepele, napriek tomu možnosť za zakončenie pre Adama Žiaka, ktorý dokázal prestreliť samého aj Tokalia a je znížené po druhý raz v dnešnom zápase. Útočníkov z Spišskej Novej Vsi to dnes nejako nejde, tak to na seba berú veci. Po Jurajovi Valachovi a Adam Žiak. A treba povedať, že to spravili výbornými strelami. Ale toto je výhoda tej strely v zápesti, nevymierená. Ja som výborná práca pred bránou Spišiakov, v tieni Braňo Rapáč, klasika z jeho strany, Delis, ale keď si dáte zápesti, viete tú strelu umiestniť, nemusí byť prudká, v podstate s tými hokejkami, s tými strelami, čo chlapci majú, sú už v podstate tie strely minimálne rozdiel medzi príklepom a zápestím a výhoda zápesia je, že to viete umiestniť do toho priestoru, do ktorého chcete.